Pamätáš, ako podvodník kúpil auto od dôchodcu s falošným potvrdením o prevode? Ak si myslíš, že mu to stačilo, mýliš sa. Hneď po tomto prípade si našiel ďalšiu obeť. Rozvedenú mamičku s 2 deťmi, dokonca v rovnakom okrese. Bola chorá, no napriek tomu musela celý deň pracovať. Večer bola úplne vyčerpaná, no a vtedy jej podvodník zavolal kvôli autu, ktoré predávala cez inzerát. Stretli sa večer na parkovisku, podvodník ako vždy pôsobil dôveryhodne, sebavedomo, no ale vydával sa za inú osobu a auto vraj súrne potreboval pre manželku s deťmi. Lebo on vraj odchádzal na služobnú cestu a nechcel ich nechať bez auta. Ešte pred ňou zrealizoval prevod peňazí, poslal jej falošné potvrdenie o prevode a auto mu odovzdala. Lenže peniaze neprišli ani na druhý deň. A aby to nestačilo, ešte ju vodil za nos, že peniaze poslal, ale banke to trvá. A dokonca jej poslal ešte potvrdenie o prevode, potvrdené priamo v banke, aby natiahol čas. No ale keď pochopila, že ide o podvod, tak utekala na políciu. Auto ešte v tú noc, keď ho od nej odniesol, predal pomocou falošnej plnej moci a sfalšovanému podpisu. Polícia tieto 2 prípady spojila a škodu vyčíslila približne na 83 000 eur. Týmto to ešte zďaleka neskončilo, takže ak chceš vedieť, ako to pokračovalo, sleduj, nenachytaj sa.